mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosrdenstvo Otca, pokoj nášho Pána Ježiša Krista a spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Milí bratia, milé sestry, na úvod budeme spoločne volať Tvoje milosrdenstvo je večné. Tvoje milosrdenstvo je večné. Sláva Ti, Pane, lebo Ty odpúšťaš všetky neprávosti a liečiš všetky neduhy. Tvoje milosrdenstvo je večné. Sláva Ti, Pane, lebo si milosrdný a láskavý, pomalý do hnevu a veľký v láske. Tvoje milosrdenstvo je večné. Sláva Ti, Pane, lebo si Otcom, ktorý je dobrotivý voči svojim deťom. Tvoje milosrdenstvo je večné. Modlíme sa. Velebíme ťa, Pane, Svätý Otče, lebo si poslal na tento svet svojho Syna, aby vyliatím krvi zhromaždil ľudí rozdelených a rozpílených hriechom a aby bol pre tých, čo sa zhromažďujú do jedného ovčinca, pastierom a bránou, cez ktorú, keď niekto vojde, bude spasený a bude vchádzať, vychádzať a nájde nebeské pastviny. Prosíme ťa, Otče, daj, aby Tvoji veriaci vstupujúci touto bránou boli prijatí do Tvojej prítomnosti a zakúsili Tvoje milosrdenstvo skrze Krista nášho Pána. Amen. Drahí bratia, milé sestry, mimoriadny svätý rok milosrdenstva ustanovený svätým Otcom pozýva každého z nás v hlbokej skúsenosti milosti a zmierenia. Teraz budeme pokropení požehnanou vodou na pamiatku nášho krstu. Ona je vzývaním milosrdenstva a spásy v sile zmrtvých stania Ježiša Krista. Bratia a sestry, poďme v mene Kristovom. On je cesta, ktorá nás vedie v roku milosrdenstva a milosti. Nás všemohúci Boh očistí od hriechov a nech nás touto eucharistickou obetou posvetí, aby sme sa mohli s ním zúčastniť na nebeskej hostine v jeho kráľovstve. Amen. Bratia, sestry, dovolte mi privítať medzi nami vyslanca, otca biskupa, delegáta na dnešný slávnostný deň, svätého vikára Jozefa Kuneša, ktorý prichádza k nám otvoriť svetú bránu a vlastne tak započať aj milostivý jubilejný rok našej farnosti, kde budeme môcť 365 dní získavať jubilejné odpustky. Ježko, vítaj bez nami. Ďakujem. Milé bratia, milé sestry, keď ma váš pán dekán Jožko pozýval na túto udalosť, tak to sme boli pred jednou večerou, ja som bol taký hladný a nervózny, ale potom po večeri už taký upokojený som mu to slúbil a až teraz začínam chápať, aké milosti sa mi dostalo. A dostáva, že som mohol spolu s vami prekročiť jubilejnú bránu. Pripravme sa modlitbou na počúvanie Božieho slova a prijatie Eucharistie. Ustavia vás, radosť mu zvesť,
s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Zástupy sa pýtali Jána, čo teda máme robiť? On im odpovedal, kto má dvoje šiat, nech dá tomu, čo nemá nijaké. A kto má jedlo, nech urobí podobne. Aj mýtnici prišli, aby sa dali pokrstiť a hovorili mu, učiteľ, čo máme robiť? On im povedal, nevymáhajte viac, ako vám určili. Pýtali sa ho aj vojaci, a čo máme robiť my? Vravel im, nikoho netrápte, nikomu nekrivdite a buďte spokojní so svojím žoldom. Ľud žil v očakávaní a všetci si o Jánovi v duchu mysleli, že azda on je Mesiáš. Ale Ján dal odpoveď všetkým, ja vás krstím vodou, no prichádza mocnejší ako som ja. Ja nie som hoden rozviazať po remienok na obuvi. On vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. V ruke má vejačku, aby si vyčistil humno a pšenicu zhromaždil do svojej sýpky, ale plevy spáli v neuhasiteľnom ohni. A ešte všelijako ináč napomínal ľud a hlásal mu evanjelium. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia kňazi, váš duchovný otec tejto farnosti. Počas celého toho nasledujúceho roka milosrdenstva práve vo vašom chráme môžeme získať veľa, veľa Božích milostí vždy pri práve tom vstupe do chrámu. Pre nás vždy vstup do chrámu bol dôležitý, veď vždy v každom kostole pri dverách nejde svetenička, kde sa už tým, že sa požehnáme svetenou vodou, pripravujeme na to stretnutie so svätým. Ale toto je niečo výnimočné. A preto by sme mohli začať aj našu spoločnú úvahu najprv spoločnou modlitbou. Modlitbou na rok milosrdenstva, ktorú nám daroval a dáva Svätý Otec František. Pane Ježišu Kriste, Ty si nás učil, aby sme boli milosrdní ako nebeský Otec a povedal si nám, že kto vidí Teba, vidí Jeho. Ukáž nám svoju tvár a budeme spasení. Tvoj pohľad plný lásky oslobodil Zachria a Matúša z otroctva peňazí. Cudzoložnicu a Magdalénu od hľadania šťastia iba v stvorení. Dojal Petra k slzám po zrade a zaistil rajkajúcemu Lotrovi. Daj nám tak počúvať slova, ktoré si povedal Samaritánke, ako by si ich hovoril každému z nás, keby si poznala Boží dar. Ty si viditeľnou tvárou neviditeľného Otca, Boha, ktorý prejavuje svoju všemohúcnosť najmä cez odpustenie a milosrdenstvo. Daj, aby cirkev bola vo svete viditeľnou tvárou Teba, svojho Pána, skrieseného a oslaveného. Prijal si si, aby Tvoji služobníci boli tiež zaodetí slabosťou a mali tak správne spolucítenie s tými, čo sú v nevedomosti a omyle. Daj, aby sa každý, kto za niektorým z nich príde, cítil očakávaný, milovaný a zahrnutý Božím odpustením. Zošli svojho ducha všetkých nás, posväť jeho pomazaním, aby jubileum milosrdenstva bol rokom Pánovej milosti a aby Tvoja cirkev mohla s novým nadšením prinášať chudobným dobrú zvesť, zajatým a utlačaným zvestovať slobodu
a slepým prinavrátiť zrak. Na príhovor Panny Márie, Matky milosrdenstva, prosíme o to Teba, ktorý žiješ a kráľuješ s Otcom a Duchom Svätým na veky vekov. Amen. Ale to amen ešte nebude koniec kázne. Dlhá modlitba, však? Ale myslím, že veľmi dobrá. Určite sa aj budeme modliť veľakrát tento, pretože sa aj budete modlívať každý deň doma. Štartuje ten rok milosrdenstva. Ale všelijaké okolnosti, ktoré my prežívame aj vo svete, aj v národe, aj v tom spoločenskom meradle, niekedy nás možno až také na oko kacírskej otázke privádzajú, Bože, kde je to milosrdenstvo? V tomto svete, krutom, kde je milosrdenstvo? Pred pár dňami len som pozeral taký 3/4-hodinový dokument, natočený s jedným mladým mužom zo Severnej Kórey, ktorý sa narodil v tábore číslo 14 pre politických väzňov, v takom krutom vlastne tábore, kde sa, kto sa tam dostane do smrti, odtiaľ nevyviazne. A on sa tam už narodil a opisoval tam ten život. Od 7 rokov robil v bani. Neviem, či tu máme nejaké dieťa, čo má 7 rokov. Koľko máš rokov? 8. Si predstav, že by si už musela robiť v bani. To je nepredstaviteľné. Hovoril, že každý deň jedli raz za deň kúsok také pšeničnej kaše. Stále hlavne. Tešili sa, keď sa im podarilo chytiť potkan, lebo to bolo jediné meso. Aj to iba na začas. Hovoril, že bitka tam bola každý deň. Tie hrozné príkazy, akými vychovala tie normy, regule toho tábora. Jedna z nich bola, že keby niekto začul, že kto si sa chystá ujsť, musí ho hneď udať. Ak ho neudá, tak ho zabijú. A keď mal 14 rokov, tak sa vracal k tej chalúke, kde bývala jeho rodina. A jeho starší brat vtedy nebol v fabrike, kde mal byť. A začul, ako hovorí matke, a matka jemu, že aby ušli. On sa vtedy zhrozil a uvedomil si, že však on ich musí ísť nahlásiť, lebo im sa chystajú ujsť. Tak išiel ich nahlásiť a hneď samozrejme po tom nahlásení hneď jeho zobrali do basy v tom tábore a 7 mesiacov v kuse ho mučili. Deň noc. Keď ho pustili, tak ho pustili rovno na popravu jeho matky a jeho brata. A on si vtedy hovorí, že ja som si myslel, že to tak má byť vtedy. A až keď mal 24 rokov, tak dostal kolegu nového väzňa, ktorý prišiel zvonku. A ten mu hovoril, že vonku je aj ryža. A že vonku je aj meso z kuraťa. A on hovorí, že ja som chcel uvisť a ušiel som z obrovskej zvedavosti, lebo som počul, že vonku je aj ryža, aj meso z kuraťa. A podarilo sa mu uvisť potom ten jeho život. Pokračuje ďalej. Ťažko. No a čo bolo pre mňa také ešte veľmi kruté bolo, že v tom dokumente bol aj rozhovor s dvomi bacharmi z toho, bývalými bacharmi z tých táborov. A ten hovorí, že my sme tam tých väzňov, tých ľudí, my sme ich zabíjali ako muchy, keď nás nebavilo ich strážiť. A jeden hovorí, že nikdy som si neuvedomil, že zabíjať ľudí je zlé. Ale druhý hovoril, že po rokoch mi to dochádza. Ako som len mohol takto zaobchádzať s druhými ľuďmi? Neviem, milí bratia, milé sestry, v akej realite konkrétne žijú vaše rodiny, žijete vy. Možno len Bohu ďakovať, že v takýchto krutých podmienkach asi nežije nikto z nás.
Ale aj keď nežijeme v nejakom tábore v Severnej Kórii, určite aj náš život pri našich chvíľach, ktoré sa nám zdajú byť veľmi ťažké. Možno práve také, kde sa človek pýta, Pane Bože, kde je milosrdenstvo? A práve na základe a na podklade tejto ľudskej schopnosti byť krutý, triumfuje Boh. Nad všetkým dokáže zvíťaziť svojim odpustením. To človek vždy nevie. Možno niekto z vás, alebo poznáte ľudí, ktorí zažili čosi také ťažké v živote, že do smrti nevedia odpustiť. Pre nás ľudí niekedy aj máme odpustiť iné také ťažšie veci. To nie je jednorazová vec. Máme sa ľahko odpúšťať, nie? To nás prejde. Ale niekedy odpustiť je tak dlhý proces. Človek s tým zápasí. Spovedá sa z toho. Furt sa mu to vracia. A furt, hej. Vieme, že je rozdiel medzi zabudnúť a odpustiť, samozrejme, ale niekedy... A Boh práve týmto triumfuje, bratia a sestry, že On všetko dokáže odpustiť, nad všetkým dokáže zvíťaziť svojim odpustením. Veľmi pekne to bolo vyjadrené v tej dlhej modlitbe, alebo v tej modlitbe na rok odpustenia, ktorú sme začali. Ako Boh dokázal zvíťaziť svojim odpustením v prípade mýtnika Zachéja, ktorému celá spoločnosť v meste, kde žil, neodpúšťala. Mýtnikom sa neodpúšťala. Mýtnikom sa nadávali, lebo boli zapredaní, boli zlodeji, slúžili cudzej moci. Na mýtnikov sa vylieval spoločenský hnev. Takisto Matúš, ďalší mýtnik, spomenutý v tej modlitbe, ktorého si dokonca Kristus povšimol a povolil. Jeho ľudia zabudovali. A Ježíš naopak si ho všimol. Ako víťazí Boh. Potom sme tam mali spomenuté cudzoložnicu z Evanjelia a Magdalénu, z ktorej Pán vyhnal mnoho zlých duchov. A to je ďalší taký príklad, taká oblasť ďalšia života, že ako ťažko sa odvyká od takých naučených hriechov. Od hriechov, ktoré človek opakuje, ktoré sú ťažké. Cudzoložstva alebo smilstva, hriechov nečistoty. A práve Boh, ktorý je milovník ľudskej duše, ktorý je zamilovaný do človeka, tak On vie aj z tohto pomôcť výzvom, v prvom rade tým, že to odpustí. Potom sme mali v tej modlitbe spomenutého Petra a kajúceho Lotra, ktorý tiež zlyhal v živote. Aj Peter, trikrát Kristovi sa nepriznal, trikrát ho zaprel. Kajúci Lotor bol podľa tradície vrak z lúpežného prepadnutia. Takýmto ľuďom spoločnosť často už by na jasnú šancu nedala. A Boh je ten, ktorý víťazí tým, že On tú šancu znova ponúkne. Boh dá znova šancu. Opäť vie zvíťaziť svojim odpustením. Zoberte si napríklad, koľko manželstiev sa rozpadáva preto, že už si nedajú šancu. Možno by stačila ešte jedna, ale jeden z partnerov si povie dosť. Boh je v tomto väčší. On tú šancu ponúkol tomu Lotrovi ešte aj na kríži. Možno pár desiatok minút pred jeho smrťou. Ponúkol mu ešte jedno. A on ju od Krista prijal. Potom sme tam mali spomenutú Samaritánku. A na nej veľmi pekne vidno, že túto Božiu ponuku odpustenia ani naša, neviem aká veľká hriešnosť, neodradí. Boh je pripravený odpustiť a neviem, ako veľkému riešie, ktorý dokonca aj menej. A v tom je práve ten,
tá Božia milosť. Keď teda si tak uznáme a priznáme, samozrejme najprv vo svojom vlastnom svedomí, ale aj navonok, že sme hriešnici, že som hriešnik, tak potom som aj ja, a ak si to priznáš aj ty, brat a sestra, tak spoločne sme tí adresáti milosrdenstva. Milosrdenstva Boha. To je, určite nikto z nás nechce propagovať hriech. Práve naopak sme tu spolu, aby sme sa pozbudzovali v čnostiach. Ale to, že hriešnici sme, milí bratia a sestry, je istým spôsobom pre nás aj šťastie. Lebo tým pádom sme adresáti milosrdenstva. Každý, kto si prizná, že je hriešnik, je adresát milosrdenstva. Preto ten veľkonočný chválospev istým spôsobom ospevuje, že šťastná vina Adama, ak si pamätáte z Veľkej noci, lebo kvôli nej nám prišiel vykupiteľ. A vždy, keď uznáme, bratia a sestry, že som hriešnik, tak vtedy na nás zostupuje milosrdenstvo Boha. Keď to vyznáme vo sviatosti zmierenia, tak vtedy to aj na vlastné uši počujeme ústami kňaza, že odpúšťaj a ja ťa rozrešujem od tvojich hriechov, odpúšťaj sa ti hriechy. To je obrovský dar. Jedna vec ma tak osobne zasiahla v tom, v tej modlitbe, ktorú sme sa modlili, ktorú zložil svätý otec František. V tej modlitbe sme sa modlili, prial si si, Boh, Bože, Boh si prial, prial si si, aby tvoji služobníci boli tiež zaodetí sladosťou. Všetci, čo sme pokrstení, sme Boží služobníci, ale najmä, čo sme prijali sviatosť kňazstva, nie bratiami, toto kňazi, no Boží služobníci, a my všetci, kňazi, aj ja teda prežívame to, čo svätý otec František v tejto modlitbe vyjadril, že sme nielen slabí, sme zaodetí slabosťou. Máme svoje chyby, s ktorými sa boríme, máme svoje oblasti, kde vzývame to Božie milosrdenstvo. Lebo každý, milý brat, milá sestra, každý má nejakú slabosť, nejakú možno aj návykový hriech, niečo, v čom zlyhávame, čo nás pokojuje. Pred sebou samými. S čím sa, tu nie je možno len vám, čo trápne spovedať stále z tých istých hriechov, ale nie je trápne sa spovedať stále z tých istých hriechov, a sestri spovedali. Sme zaodetí slabosťou. Slabosťou sme závodili toho človečného, poznačeného prvým príchodom. Ale pokračuje v tej modlitbe. A mali tak správne spolucítenie s tými, čo sú v nevedomosti a omyle a tak ďalej a tak ďalej. Práve to, že Boh zveril moc odpúšťať hriechom ľuďom, ktorí prijímajú sviatosť kňazstva, tak práve to je to slúži kvôli tomu pochopeniu. Ako by sme sa chodili spovedať k svätým anjelom, ktorí v živote hriech nespravili, a otázka je, či by pre nás mali pochopenie. Ale kňaz, ktorý je človek, ktorý je zahodený slabosťou, má obrovské pochopenie pre hriech. Má Kristovo pochopenie pre ľudskú slabosť. A práve preto nemusíme mať strach, nemusíme mať prehnaný strach. Samozrejme, vždy máme skľučujúci pocit, je to vždy nepríjemné pre nás všetky, ale ten kňaz, ktorý je zaodetý slabosťou a vystrojený Kristovou milosťou, má s nami súcit. No a nakoniec tej modlitby a vo závere sme mali tak vykreslené, čo je to vlastne to milosrdenstvo v praxi, ktoré príjme. Svätý otec tam spomínal spolucítenie. Aby sme mali správne spolucítenie. To znamená, aby sme vnímali srdce druhého človeka. Jeho stav, podmienky jeho života. Okolnosti, na ktoré na ňu vplývajú. Aby sme ho vedeli chápať. Hoci nereaguje tak, ako by sme reagovali možno my, alebo ako si to predstavujem, že by mal reagovať. Je tu s tým milosrdenstvom spojená veľká schopnosť čakať.
Asi pred mesiacom Svätý Otec v Lateránskej bazilike svetil na biskupa, na pomocného biskupa Ríma, jedného kňaza, vyše 60-ročného. A v homílii sa mu prihováral pod týmito slovami hovorili, dôležité je, aby si bol milosrdný, aby si vedel čakať. Aby si vedel čakať. Aby si vedel čakať. To aspoň trikrát zopakoval. Aj to, nie, milí bratia a kňazi, ako často prežívame práve túto, práve toto, že ako my potrebujeme byť trpezliví a čakať. Čakať na to, kým Pán Boh sa niekoho dotkne. Kým Pán niekoho osloví. Alebo mnohí z vás, možno rodičia, tiež potrebujete obrovskú túto milosrdnú čnosť čakať. Možno práve vtedy, keď vaše dospievajúce alebo dospelé deti nežijú podľa toho, ako by ste si predstavovali, nežijú podľa tých hodnot, ktoré ste sa im snažili vštepovať vašim príkladom, vašou výchovou a ono to zatiaľ tak vôbec nevyzerá. Možno sa rozhodli pre inú cestu života. Či v nejakých hriechoch. Možno ani do kostola nechodia niektorým. Aká je to obrovská bolesť a martýrium matky a otca. Ale my, kňazi, my, rodičia, každý potrebujeme v tomto vedieť, čakať. Ďalej, do toho milosrdenstva patrí tá schopnosť milovať. A to je to, že dôležitý si ty, nie ja. A žijem pre niekoho a nie pre seba. To je vlastne láska. No a tretí ten znak milosrdenstva je, ako tam v tej modlitbe Svätý Otec vyjadril, zahŕňať milosrdenstvo. To odpustenie medzi nami nemôže byť podmienečné. Že ti odpustím, ak. Najmä v tých najbližších vzťahoch, tých úzkých rodinách, odpustenie, v odpúšťaní by sme sa mali vedieť, prepierať. Vy, brat, milá sestra, a to hovorím samozrejme v prvom rade najmä sebe, ak chceme prežívať radosť a príjmať milosrdenstvo, druhé čítanie o radosti, tak vlastne k tomu je tá cesta úprimnej spovede. Pretože keď sa úprimne spovedáme, tak vtedy na vlastnej koži zažívame neustály Boží príjem. To, ako Boh víťazí. Pretože nad všetkým dokáže zvíťaziť svojim odpustením. Yeah.
srdečne ďakujem za slávenie slávnostnej svätej omše pri príležitosti otvorenia brány milosrdenstva. Sme nesmierne radi, že práve u nás, v našom farskom kostole svätej Markity Antiochijskej, náš kostol bol vybraný za bránu milosrdenstva pri príležitosti Roka Božieho milosrdenstva. Naši veriaci tak budú môcť za určitých podmienok získavať celý rok. Ja vám želám. Ešte ďakujem vám za vaše pozbudivé slova, ktoré sme si mohli dneska tu od vás vypočuť. Želám vám veľa zdravia, Božieho požehnania, veľa Božích milostí, ochranu sedembolestnej Panny Márie, pevné nervy vo vašej náročnej práci a nech vás prevádza sila skrieseného Pána. Ešte raz srdečne ďakujem a tiež ďakujem pri vašom Pánovi dekánovi. Príjmite od nás a v spomienku túto bránu Božieho milosrdenstva náš kostol svätej Markity. Amen. Ďakujem veľmi pekne. Bratia, milé sestry, Sveté písmo hovorí, že kde sa rozmnožil hriech, tam sa ešte viacej rozmnožila milosť. A my žijeme v takom hriechu, ktorý je plný, v takom svete, ktorý je plný hriechu. A vidíte, ako Duch Svätý tomu hriechu prešiel cez rozum, že inšpiroval Kristovho námestníka, aby vyhlásil špeciálny rok milosrdenstva. A keď boli veľké jubileá v cirkvi, jubilejné roky, tak sme mohli veľkosti získať iba v štyroch hlavných rímskych bazilikách. A v tomto roku milosrdenstva pápež vyhlásil veľa, alebo dal možnosť aj diecézam určiť kostoly, tých bránie veľa, dokonca za každú jubilejnú bránu určil každú väzenskú celú. Keď väzen vojde do svojej cely a teda je disponovaný, ešte aj tam môže získať Božie milosti a odpustky, kde sa rozmnožil hriech, ešte viac sa rozmnožil hriech, lebo Boh je väčší, Boh je o svojom opuštení väčší. Príjmite požehnanie. Pán s vami, i s duchom.